Pred pár dňami sa začali majstrovstvá sveta do 18 rokov v ľadovom hokeji. No začali sa veľmi nepriaznivo pre náš tým. Minulý rok sme pritom bojovali o medaile a skoro sme si tú bronzovú aj vybojovali. Čo sa však deje teraz? Vieme, že veľká časť týmu sa zmenila, spolu aj s trénerom, kedy na trénerskej lavičke Martin Dendis nahradil Tibora Tartala. Prípravné zápasy nevyzerali zle, aj keď boli tesné. Slovensko versus Poľsko 1-0, Slovensko versus Švajčiarsko 3-2. Boli aj ďalšie, no tieto boli časovo blízke. Nehrali sme teda úplne zle. Štruktúra a hra mohli byť lepšie, ale dalo sa to pozerať. No a aký máme teda ten tím? V útoku máme mená ako Svrček, Pobežal, Tomík, Šatan, Chovan a ďalší. Nech sa páči, tu si to môžete celé prečítať. V obrane zasa mená ako Fabúš, Zubek, Radivojevič, Huželka a mnoho ďalších. V bráne je Lenďák, Hanlík a ako brankárska trojka Brezány. Nie sú to veľmi známe mená, ale práve preto sú takéto súťaže, aby sa mohli ukázať aj naše nové mladé talenty. V dobe natáčania ešte prebieha turnaj. Hrali sme dokopy 2 zápasy, jeden s Američanmi a druhý s Lotyšmi. Prvý zápas s Američanmi dopadol veľmi zle. 9-0. Američania už na začiatku viedli. Našim najväčším problémom bolo vidieť, že je spracovanie puku. Práve to zohralo rolu v tom, že sa nám sotva podarilo vystreliť a práve preto sme aj neskorovali. Osobne si myslím, že zápas nemá veľa pozitív, práve naopak. Ukázal realitu a veľkú facku týmu. Ďalší bol zápas s Lotyšmi. Zápas na začiatku vyzeral optimistickejší, ale ani tam sme neobstali a dostali sme gól. Síce sme rýchlo reagovali a dali aj gól, no po chvíli Lotyši tiež reagovali a dali gól na 2-1. Dobrá správa je, že v druhej tretine sme sa stihli vrátiť do hry, no potom Lotyši znovu reagovali na naše dorovnanie a hra bola tam, kde sme boli, 4-3. Táto tretia tretina bola viac menej taká pokojná a nepodarilo sa nám ani raz skorovať, práve naopak, Lotyši skorovali na 5-3 a aj 2 minúty pred koncom, kedy sme mali presilovku a odvolanie brankára, nepomohlo ani raz skorovať. Nerád to hovorím, ale znovu bolo vidieť ten istý problém. Aj keď sme mali presilovku a mali aj puk, bolo tam vidieť váhanie a išli sme veľmi pomaly. A taktiež aj to spracovanie puku veľmi dlho trvalo, čo znamenalo, že Lotyši na nás hneď mohli zaútočiť a zobrať na puk a ísť na nášho brankára a na našu bránu. Teraz nás budú čakať Fíni a Nóri. S takouto hrou ale nemôžeme očakávať nič dobré. Ak chceme hrať s Fínmi aspoň remízu, hra sa musí oveľa zmeniť. Norsko síce je papierovo slabší súper, no ale ani ich nemôžeme podceniť. Zápas s nimi bude veľmi rozhodujúci, pretože práve ten zrejme ukáže, kto pôjde do play-off. Za to českí bratia si zobrali 3 body po trojgólovej výhre nad Švajčiarmi. Švajčiari nedokázali skorovať a tak zostali bez gólu. Gratulujem teda ku výhre. A kto teda vyzerá byť ašpirantom na medaile? Určite USA, ktoré nás porazilo s ich hviezdnou súpiskou. V útoku majú mená ako Hagen, Zimmer, Siga, Iserman a ďalší. V obrane Hudson, Emery, Hensler a mnoho ďalších. A v bráne hviezdi John Parsons. Uvidíme, kam tento tým zamieri. Pre nás však turnaj vyzerá nepriaznivo. Uvidíme, či sa nám podarí zopakovať náš úspech z predošlého roka ako 4. miesto, alebo sa nám podarí niečo ešte lepšie, alebo pravdepodobne niečo horšie. Čo si myslíte vy? Ako dopadneme na turnaj? Svoj názor môžete napísať do komentára. Ďakujem vám za pozeranie, budem rád za každý like a odber. Keďže veľká väčšina z vás neodoberá môj kanál, veľmi by som to ocenil. Pokiaľ by ste si chceli pozrieť ešte ďalšie video, tuto na obrazovke vám jedno vyskočí, ktoré odporúčam. Ja som Hokejosk, majte sa, ahojte.